Tak to, Japonské. hej, Ideme ochutnávka. hej, dobre sú celkom. To je akože polievka? Japonská polievka, hej, v čipsoch. Výrazné. Ale dobre sú. Za mňa. To voňa, ale nie je dobrá. Nie je to zlé za mňa. Ja mám osobne radšej syrové. Fuj, Nedajú sa pikantné však, tam to Nie. korenie. nepikantné. Čo? Tam je niečo divné. To korenie mne napríklad nesadlo. Lebo polievky čím sú známe tie japonské, že je tam to korenie. Hej, je to na princípu tohto. Ako, vieš, môžeme aspoň si vyskúšať, alebo môžeš povedať. Hej, odteraz. Mne to nechutí vôbec. Mhm. Dávam tomu 3 z 22. Práve, že ja mám šokoládu rada, ale toto, tam niečo hnusné je v tej kombinácii. Hej, viem. Stir Fry Fry, to je Fuj, zelenina restovaná? to nechutí jak zelenina. Za mňa nie. Ale je to, dá sa to, hej, ale... Ako teraz, keď to hrúmam, tak tam sedím do polievku reálne. Hej. Bez tej šťavy. Hej, ja to tam tiež cítim. Ale je to fest divné.